Takže dneska Hobotag live, ale ještě předtím mám tady video o nejhorších případech ze slovenské výměny manželek. A já jako obrovský fanoušek české, či americké. Americká je jako víc vyhrocená, ale zároveň miluju tu českou, že mám prostě vibe. Ta americké to je až moc plastické na mě. Ale slovenská, ta musí být úplně že opičárna. Do píči. Jo. Takže jdem se podívat. Zámena manželiek patrí k najpopulárnejším reality Tam je to dokonce záměna. To je v píči, jak oni jsou daleko. show, aké sa kedy u nás vysielali. Niektorým účastníkom relácia priniesla obrovskú popularitu, iným sa život len pár mesiacov po natáčaní tragicky skončil. Prečo sa však napriek miliónovej sledovanosti na Slovensku prestala vysielať? Zatiaľ české epizódy pokračujú dodnes. Prvá slovenská zámena manželiek sa odvysielala už 13. septembra 2004 v televízii Markíza. Dokonca skôr než česká verzia, ktorá štartovala až o rok neskôr. Rovnako ako množstvo... Počkej, september. Ne, piči. Myslel jsem, že to bylo na Majnarovské, ale ne. Ďalších reality show. Aj tento formát bol prevzatý. Jsem jenom retardovaný, když mi to nejde v hlavě. Princíp bol jednoduchý. Na 14 dní si dve rodiny vymenili manželky. Počas prvého týždňa musela nová žena fungovať podľa pravidiel cudzej rodiny. Druhý týždeň už mohla pravidlá meniť podľa seba. Každá rodina za účasť dostala finančnú odmenu. V posledných sériách išlo o približne 3700 eur. Relácia sa najprv vysielala raz za 2 týždne, neskôr raz mesačne a od novembra 2005 už každý týždeň. Sledovanosť lámala rekordy. Sledovalo ju viac než 1 000 000 divákov. V praxi to znamenalo, že sú zapínal tak... Já nevím proč. Já se nedivím, že to má takovou sledovanost. Prostě i na mě, který nedívá se na žádné televizní pořady, tak pro mě to je jak hráček. Já prostě, když si to pustím, tak normálně, že jak kdybych si dal celou krabičku vela do držky. Tak moc velký dopamin mi to hází. Výměna manželek. Jo, jak se najednou necítím před tou telkou, že mi je vlastně dobře. Že mi je vlastně kurva dobře. Pochopitelno. Miluju se ukájet nad tím, že nežiju úplně nejhůř. Jo. Já se to přiznám. Každý štvrtý Slovák až do júna 2006. Keď bolo natáčanie nových epizód pozastavené, žiadne prvotné epizódy sa zachovať nepodarilo. Podľa dobových článkov však relácia ešte nepôsobila tak kontroverzne ako neskôr. Za najväčší škandál počas 2 rokov vysielania sa vtedy považovala len obyčajná facka. V ďalších rokoch sa Markíza snažia udržať značku pri živote reprízami českej verzie, tie však dosahovali len slabú sledovanosť. Až v januári 2012 televízia oznámila návrat slovenských epizód. Formát však výrazne upravila. Pôvodných 14 dní sa skrátilo len na 6 a Markíza otvorene sľubovala extrémnejšie časti. Už prvá epizóda ukázala, akým smerom sa chce relácia uberať. Postavili proti sebe dve úplne odlišné rodiny. Na jednej strane boli Cínovci zo Stakčína pri ukrajinských hranicích. Cinovci? Počkat. Tak starý Madie. Otec Robert vlastnil 2 stavebné firmy a jeho žena Mariana bola ženou v domácnosti. Na druhej strane stáli Danihelovci z dedinky Nový Svet pri Nových Zákoch, ktorí vychovávali 4 deti. Ich dom bol v katastrofe. To je v píči, že na Slovensku je prostě vesnice Nový Svět. Což jako nevím proč, ale trošku mi to evokuje prostě, jak se kdysi říkalo Americe, Nový Svět. Tak bez tak Slováci udělali tu vesnici a řekli si jo, úplně že americký, úplně že nový název, Nový Svět. Moje teorie. A nechce sa mi to zjišťovať. V katastrofálnom stave. Nefungovalo splachovanie, netiekla teplá voda a kúpeľňa bola prakticky nepoužiteľná. Keby spláchli, hovienka by vyplávali priamo do kúpeľne. Tu toto vyrazí a tu vykali a všetko im vyjde hore. Zuzana sa starala o celú domácnosť úplne sama, zatiaľ čo jej manžel Martin väčšinu času pozeral telenovely. Dokonca chodila po drevo, respektíve popadané konáre pri ceste na druhej strane ulice, aby mali čím kúriť. Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolt, či dokonca pomocou krypta. A s kódom MAGRODIK dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. Zuzana pritom vôbec nechcela ísť do rómskej osady. Bála sa, v akých podmienkach bude rodina žiť. Keď však prišla k Cínovcom, ostala príjemne prekvapená. Zatiaľ čo ona dostala od rómskej rodiny na 6 dní rozpočet 200 eur. V domácnosti Danihelovcov mala rómska gazdina k dispozícii len 20 eur. Viac jednoducho nemohli dovoliť.
Zlá finančná situácia spôsobila Zuzane aj hygienické problémy. Kvôli nefunkčnej vode oblečenie, ktoré si Zuzana priniesla k romskej rodine, extrémne zapáchalo. Až tak, že celá rodina v noci nemohla spať. Ja som to cítil celú noc, preto som nemohol spať. Cítil celú noc. Celú noc. Pod nosom som to mal tú voňu. Pod nosom. Ja som myslel, že ja smrdím. Jej oblečenie sa rozhodli A to muselo tedy těm Slovákům prostě na západě dost ukázat, že prostě ty rozdíly nejsou úplně, nejsou. vyprať dcery Cínovcov, lenže zápach bol vraj taký silný, že pri praní začali kašľať. Mariana bola po príchode k Danihelovcom z podmienok v dome úplne zhrozená. Prvú noc radšej prespala v hoteli. Neskôr priznala, že sa v domácnosti nedokázala napiť ani z pohára, pretože všetko bolo špinavé. Deťom dokonca kúpila zimné čiapky a rukavice, keďže sa v dome často ani nekúrilo. A keď už bolo treba zakúriť, Martin zobral jeden z posledných kusov nábytku, ktoré mali doma, malú skrinku, rozbil ju a použil ako palivo do pece. Bežne však takto nefungoval. Martin sa zamenenej manželky bál a poslúchal ju viac než vlastnú ženu. Dokonca jej prislúbil, že keď sa Zuzana vráti domov, prestane byť lenivý. Mariana ho medzi tým donútila upratať celý dom. Za postelou našli použitú plienku, na zemi pohádzané veci a rozpadajúce sa steny. Najtvrdší moment prišiel na konci týždňa počas spoločného stretnutia rodín. Robert Cín Martinovi otvorene povedal, ale on vypadá úplně, že je nějaký italský mafián, nějaký don. Ještě ten zlatý prsten, to je úplně východní don. čo si o jeho živote myslí. Doba sa podľa neho dá pochopiť. Špina nie. Dokonca mu ponúkol prácu v jeho firme. Divákov pritom najviac šokovala práve slušná rómska rodina. Rómovia, ako sa patrí, ukázali, že namiesto toho, aby sa vysmievali, ako žijú chudobnejší, chceli pomôcť a aj tak si to nevážil ten hlupák. Pozitívny obraz rodiny Cínovcov však dlho nevydržal. Krátko po odvysielaní sa v televíznych novinách objavila reportáž, že mali na odpočívadle medzi Prahou a Plzňou ukradnúť zabudnutý notebook. V rohu sedí trojice kolegů z práce. Prostřední si dává tašku s notebookem pod stůl. V té chvíli do restaurace přichází muž středních let se ženou a malým dítětem. Trojice z rohu se zvedá, ale bez počítače. Rodinka si jde sednout na jejich místo. Neposedné dítě objevuje pod sedačkou tašku a podává jí muži. Ten hned zkoumá, co je uvnitř. Zjistil její obsah, tak si ji přehodil přes rameno a odešel. Ty lidi byli na záměně manželek. Jsou to nějaký cínovi. Hrali sa na veľkopodnikateľov a pritom Hele, možná jsem kokot já, ale prostě jakože Bůh mi seslal notebook, tak proč bych ho nevzal? Já bych toho typka nějak nesoudil. Prostě Bůh mu tam přistavil notebook, tak co mohl dělat? Co mohl kurva dělat? No. jasne ukázali, že sú takí istí. Samozrejme, že aj bieli kradnú. Iba že títo Rómovia sa ukazovali, že oni sú niečo viacej. Jo, takhle. Úplne OK. Oni dělali, že jsou něco víc, ale no, tak to ne. OK. opačné reakcie však prichádzali smerom k Danihelovcom. Na internete vznikali zbierky a diváci začali masovo písať do relácie Modré z neba. Prišlo rekordných 1200 žiadostí o pomoc. Len pár mesiacov po odvysielaní preto rodinu navštívil Ne, to chytil si povídat pro sebe, to meleš? Ne, tady, ten? Takhle. Tenhle ten. Nemůžu za to, on co frupta. rozboril. Danihelovci priznali, že 6 ľudia len zo 480 Budu pozdravovat Kevina. a do zámeny manželiek sa prihlásili hlavne kvôli peniazom. Toaleta v kúpeľni sa úplne rozpadla a namiesto nej používali obyčajné vedro. Kam chodíte s deťmi na toaletu? Donútra, na ten kyblík. Relácia im preto zabezpečila novú kúpeľňu, aj opravu žumpy, aby už nemuseli používať kýbel. Na chvíľu sa zdalo, Pičo, to je fakt jako Slovensko. Děcko poprvé v 6 letech poznávat, co je hajzl a hned do toho začne strkat ruce. Jako Slováky mám rád, ale trošku víc je to vystihuje. že sa ich život konečne obracia k lepšiemu, lenže nebol to tak. V roku 2021 sa Zuzana ocitla aj s 5 deťmi v krízovom centre. Manžela opustila potom, čo ju mal dlhodobo byť a psychicky ponižovať. Začala chodiť na brigády a snažila sa nájsť stabilnú prácu. Môžeme len Ne, to jsou Slováci, to je jako jo, ale ne. O Zuzaně. Jo. dúfať, že sa jej odtedy podarilo. Vyměnili manželek na Znovu Slovensku. Len 2 týždne po odvysielaní epizódy prišla ďalšia kontroverzná časť. Pán Martin Škoda z Holíča, partner jednej zo To je prostě Daniel Landa. Daniel Landa na Slovensku. zamenených manželiek, sa verejne prizná, že bežne konzumuje psie mäso. Je mäso z obsov a raz som jedol aj bociana. Samotná epizóda sa dnes už nezachovala. O pár mesiacov neskôr však prišla časť, na ktorú diváci nezabudli dodnes. Marček dává tryhard Roblox na telefon. Ty vole, tak to přeju, to jednou dáme. Prostě
já sice nemusím hrát Roblox, ale jakože když si já, moje segra a ty a Mareček zahrajeme Roblox, tak jako do toho půjdu. Jo, ten mě to aspoň naučí. V auguste 2012 Řekni, ať se naučí drazit tu Impress a pak mě to naučí. Protože já vím, že on si k tomu teď sedne a bude to dělat tak dlouho, že prostě dokud nebude mistr. Jo. sa v relácii objavila rodina z Rímavskej Soboty. 33-ročný Martin strávil 3 roky vo väzení. Po prepustení si hľadal partnerku, ktorá musí byť aspoň o 10 rokov mladšia. 5 rokov mu vraj nestačilo. Nakoniec si našiel len 23-ročnú myšku. Martin počas natáčania otvorene priznal, že sedel za nepodarenú lúpež a dokonca povedal, že nebyť syna a partnerky v kriminalite by pokračovala ďalej. Pokiaľ je žena a decko, tak nemôžeme robiť zlé veci. Keby neboli, tak boli by zlé veci, ale takto mám kľudný život, žiadni policajti neklopkajú na dvere. Na výmenu dostali pár žijúci v Českej republike. V Ostrave bývala Rómka Monika, pôvodom zo Slovenska, spolu so svojím partnerom Ivanom. V malom byte s nimi navyše žila aj Ivanova svokra, teda Monikina mama. Atmosféra v domácnosti bola extrémne výbušná, Ivan bol nervák a jeho svokra po mladej myške často kričala úplne bezdôvodne. Dokonca tvrdila, že bývalý väzeň Martin chce jej rómsku plnotučnú dcéru znásilniť. Na konci epizódy Co do píči? Co do píči? počas záver bývalý väzeň Martin chce jej rómsku plnotučnú dcéru znásilniť. Na konci epizódy počas záverečného stretnutia Ivan Moniku požiadal o ruku. Príbeh druhého páru však tak pozitívny nebol. Slovensko? 2 roky po odvysielaní Slovensko? sa bývalý väzeň Martin Nic víc. zvládal so svojou o 10 rokov mladšou partnerkou. Tá odišla bývať k sestre. Martin sa následne snažil bytu dostať. Keď ho dnu nepustili, priamo na schodisku sa oblel Jako nevěřím, že ta typka má 23, doslova vypadá tak na 12. To je píči. a zapálil. Utrpel popáleniny na 80% tela. V tejto chodbe pred našimi bytmi bol chlap, stál tak rozkročený a horel. O pár mesiacov neskôr prišla ďalšia kontroverzná epizóda. 4. februára 2013 sa v relácii objavila 18-ročná Katka Stopolčian a jej 35-ročný partner Miro. Mali spolu 2-ročného syna a pritom sa spoznali ešte keď mala len 15 rokov. Miro bol predtým ženatý, mal 3 deti a sám o sebe povedal: Si myslíš, že som asi sexuálny typ pre ženy? Čerešničkou na torte bol, že Jo, někde v Craighouseu, 100%. Stačila mu materská, ktorú poberala mladá Katka. Z jej peňazí navyše platila aj alimenty bývalej manželke. Ja musím platiť ešte alimenty. Platím ich len tak 20 eur alebo koľko. Čo z tej materskej zazoberieme? Ešte horšie pôsobil jeho vzťah k vlastnému synovi. Keď dieťa plakalo, tvrdil, že si mal radšej odrezať vajcia. Diváci boli z epizódy znechutení. To bol odporný diel. Taký kretén. Chudák ten drobček. Bolo mi ho strašne ľúto. Zaujímavé však je, že obrovský vekový rozdiel vtedy nikto nekomentoval. No to je vlastně pravda, no. Potom s tím týpkem, který sliboval té svojí přítelkyni, že jí dá další miminko, až dodělá maturitu. Z toho jsem fakt chcel. Matovič byl kurva ten politik, nebo je politik. On tu myslím, že bude, on tu určitě bude. Myslím, jestli byl ve výměně, vím, že dělá nějaký popšit na Slovensku, jinak nevím, jestli byl ve výměně. 33-ročný muž mal dieťa so 16-ročným dievčaťom. Paradoxne práve vekový rozdiel spopularizoval najznámejší pár českej adaptácie. Išlo o Ivu, ktorá v 15 rokoch otehotnela a že 43-ročným Mariánom. No ešte pred ňou prišla slovenská epizóda, ktorú si diváci pamätajú, hlavne kvôli jednému mužovi. 7. januára 2014 odštartovala nová séria Zámeny manželiek. Na jednej strane stala 56-ročná Eva, ktorá žila na invalidnom dôchodku so svojím mužom. Druhou rodinou boli Maruška a Joško z Levoče. Spolu vychovávali jej synov Vojticha a Juliusa z predchádzajúceho vzťahu. Obaja boli nezamestnaní a Joško bol v tom čase už 2 mesiace bez práce. Relácia zároveň naznačovala, že alkohol a cigarety sú v domácnosti úplne bežnou súčasťou života. Keď Eva prišla do ich bytu, ostala v šoku. Detská izba bola priamo na chodbe pri vstupe. Časť oblečenia nemali v skrini, ale poukladané na poličkách nad vaňou. Jo, nad vaňou, dobré, protože ja mám také ako venku veci. V celej domácnosti bol navyše cítiť silný zápach cigariet. Eva mu to okamžite vytiahla na oči. Na čo mal Joško rozumné vysvetlenie? V malom priestore, kde sú deti, fajčíte, to je jedna vec. Môj oco fajčí, máma, sestra, brat, my v rodine všetky fajčíme, my to máme vrodzené už. To už je také dedičné. No. Keď sa spýtala, čo má variť, keď sú všetky hrnce špinavé, Joško jej odkázal, že je tam predsa na to, aby ich umyla. Potom odišiel na balkón a štábu sa začal sťažovať. A nejaký zlobor to bude asi, bo ja neznám ty veky.
Po 3 dňoch sa pravidla otočili a domácnosť mala fungovať podľa Evy. Eva. Rozhodla sa, že s cigaretami a alkoholom bude koniec a zároveň chcela odstrániť oblečenie z kúpeľne. Jožkovi sa to vôbec nepáčilo. Tvrdil, že zmeny môže robiť jedine jeho skutočná manželka a Eva otvorene povedal, že ju považuje za zlobra. Rozprávku Shrek. Nepoznám tú rozprávku. Nepoznáte? Nie. Ten zlobr. To je takový veľký ten zelený To akože ten zlobr si akože teraz ty? Tak sa... Jako reálně týpek vypadá víc jako Shrek, než ona jako Fiona. Nechápu. Myslím, že nie ja. Keď jej odmietol dať cigarety, Eva mu ich vytiahla priamo z vrecka a schovala ich niekde v byte. Jožko úplne vybuchol. Eva neskôr opisovala, že mal vražedný pohľad a začala sa ho báť. Jednou z jej požiadaviek bola aj... Ty píšou, když mají balkon, tak proč nekuří na balkoně, ale kuří v tom bytě? Nechápu. návšteva Jožkových rodičov. Keď prišli, Jožko si okamžite zapalil cigaretu, ktorú si našiel. Eva ho však donútila ju zahasiť. O chvíľu neskôr mu otec nalial poldecák. Podľa Jožka išlo úplne normálny zvyk pri návšteve. Eva však znovu zasiahla a povedala, že má od nej zákaz piť. Nechápal potom, aké zvyky dodržiavajú pri návštevách oni. Co spravila, to je hotová katastrofa toto. Ja neznám, oni akšie navštevujú, či sebe noša nezdám banány, alebo dáco, že povej, tu máš banán a všetko v porádku, alebo ja... Ani v druhej rodine však situácia nebola pokojná. Keď po 3 dňoch začala domácnosti veliť Jožkova manželka, dostala nápad požičať deťom bicykle od susedov v dedine. Peter, invalidný dôchodca, však úplne vybuchol. Považoval to za žobranie a nechcel si pred dedinou spraviť hanbu. Situácia eskalovala až tak, že fyzicky napadol kameramana a zavolal políciu. Policajti však po príchode nikoho nezadržali. Jediný človek, ktorý sa správal agresívne, bol samotný Peter. Paradoxne mu požičiavanie bicyklov prišlo trápne, no týmto výbuchom si hanbu spravil ešte väčšiu. Videl, čo sa v mojej dedine robí. Ach jaj. Na Markíze čím väčší psychopat, tým lepší program. Podľa dostupných informácií rodina nakoniec nedostala finančnú odmenu práve kvôli fyzickému napadnutiu štábu. Zámena sa skončila predčasne, už na 3. deň. Nie kvôli zásahu polície. Reláciu definitívne ukončila samotná Eva. Potom, čo k nej bol Jožko údajne nepríjemný. Epizóda. Pičo, na obou stranách úplne vylízanci. To bol zrovna dobrý půl, co zandala Markíza. Sa stala jednou z najznámejších v celej histórii relácie. Hlášky ako zlobor úplne zľudoveli a začali sa šíriť internetom. Hoci sa Jožko dlhé roky neobjavoval v televízii ani na verejnosti, ľudia ho začali vypátravať a pozývať na rôzne menšie kultúrne akcie, ktoré občas prijal. Zlom prišiel až v júli 2024, keď sa objavil v podcaste Juki Papaja. V rozhovore prezradil, že úplne zmenil životný štýl a začal sa venovať kulturistike. Podcaster mu odporučil, aby sa začal prezentovať na TikToku, keďže ľudí stále zaujímalo, čo s ním je. Jozef to skúsil a vznikol profil Jozef mal si branic. Podľa hlášky, ktorá padla v epizóde, začal pridávať videá zo svojho života a postupne si vybudoval komunitu. Za 2 roky nazbieral viac než 50 000 sledovateľov. Neskôr sa dostal aj k TikTok duelom, kde mu ľudia posielali darčeky. Zaregistrovali ho aj organizátori Fight Night Challenge a pozvali ho na zápas. Jeho súperom bol komik Marek Fučík alias Fučo. Zápas však prehral. Objavil sa aj v relácii Za oponou virality, kde prezradil ďalšie detaily zo zákulisia. Povedal, že počas natáčania mal len 23 rokov, čo mnohých prekvapilo. Väčšina mu typovala okolo 40. Zároveň No asi. A ty vole, týpek má celkem vykoupení nakonec, jestli teď tu nebude něco. vysvetlil, že nikdy nemal problém s alkoholom. Len počas natáčania pil viac kvôli stresu. Bo je nervóznejší, nebo to prvý raz štáb, kamery, toto, no co? No tak fúkneš, nie? Znaš, jak pivo, púka, toho, bim, že... Hej, znaš, bo to je stresy, nervóznejší, nie? Dnes žije s Maruškou stále v Levoči, už vo väčšom byte, pracuje ako taxikár a jeho nevlastní synovia sú už dospelí. Slovenské časti zámeny manželiek sa v roku 2014 definitívne Pičo, sere mě, jak ta osoba jménem Honza Anička stejně subuje jak já. Tak nevím, tak je zabij, nebo si to pořeš. Nebuď na to tak závislý. Zmrde. prestali natáčať. Pošli mi 28 €. I hned. Reprízy českých epizód boli pre nízky záujem. Dole 28 €. Děkuju. TV doma. Pravdepodobný dôvod pozastavenia bol, že bizarné rodiny sa hlásili čoraz menej. V októbri 2016 sa produkcia snažila ľudí lákať na honorár vo výške 2000 €. Napriek tomu ich museli presviečať, aby vôbec prišli. Šla by som, ale ukazovať sa v telke by som mala trému. To by vás prešlo veľmi rýchlo. Skúste to. O rok neskôr pridali aj bonus 300 € za tip na účastníkov, rodinu, susedov alebo známych. V lete 2018 sa napokon po 4 rokoch objavili nové epizódy. Najznámejšou bola časť, kde len 11-ročné dievča muselo každý deň pred školou vysávať. Spolu s bratom mali na raňajky len suchý chlieb s maslom. Jogurty sa kupovali iba v deň výplaty. Jogurt len vtedy máme, keď je výplata.
Aha, iba na výplatu mám tie obroty. V júli 2021 Smutný. Markíza reláciu opäť oživila a začala vysielať premiérové časti. Odvysielala však len 9 epizód a následne skončila. Slováci sa medzi tým stále objavovali, aj v českej verzii, naposledy v máji 2023, keď sa v relácii To je tvrdý Ríša. zápasník Gábor Boraroš. Aha. Zatiaľ, čo česká adaptácia tak sa to vysielala jsem- nepretržite. Už to od roku asi ne. 2005 slovenská verzia stihla vyprodukovať len niekoľko sérií, prerušovaných niekoľkoročnými prestávkami. Podľa dostupných dát aj záujmu divákov je dnes jasné, že o tento typ bizarných reality show záujem postupne klesá a otázkou zostáva, či sa slovenská zámena manželiek ešte niekedy vráti na obrazovky. Ďakujem za zhlédnutie videa, like a odber si bude môcť vážiť. Sponzorom videa bola stránka Selgiorovský. OK, nice videjko. Aspoň jsem se ponořil do výměny manželek, o které moc nevím. Což je slovenská, já totiž nejvíc miluju tu českou. Jo. Ale nebyl to takový bizar, jak u nás se mi zdálo. Takže GG. Takže hurá na Discord. Za těma opicama. Tak co ty zmrde? Kdy jsi měl vrátit ty prachy? Come on. I've been so lonely, girl. I've been so sad and down. Couldn't understand why haters joked around. I wanted to be free with other creatures like me, and now I got my wish. Cause I know that I'm a gay fish, yo. Motherfucking gay fish, I'm a fish, yo. Going on a gay fish, it's alright, girl. Making love to other gay fish, all those lonely nights at the grocery store.